Zase idem mudrovať. Expert. No daj. Zdravím. Takže pustil si sa rast, ale moc si to nejde. A to hovorím o technickej stránke. Možno máš dobrý komp, ale ten výkon nič moc. Akurát začal dobrý fight a tebe dropli FPS-ka. Alebo na určitých miestach ti proste seká obrazovka. Raz je veľmi zle zoptimizovaná hra, preto vám pomôžem so základnými nastaveniami, o ktorých malo kto vie. Začneme tými ľahkými, levelom 1. Tvoríme si Steam. Knižnicu. Nájdeme si rastík. Klikneme pravým tlačidlom myši. Inštalované súbory. Prehliadať. Nájdeme si rastclient.exe. Stlačíme pravé tlačidlo myši. Vlastnosti. A v priečinku kompatibilita zaškretneme zrušiť optimalizáciu celej obrazovky. Raz má s týmto veľký problém, preto odporúčam vrátiť sa do hry a vidieť ten rozdiel. Ak vám to pridalo FPS, máte úspech. To isté opakujeme so súborom rast.exe. Tak, a hotovo. Ale počkaj, počkaj. Pri tým niečo zavrieš, skontroluj si integritu hry. Nikdy nevieš, možno tam chýba nejaký súbor a kvôli tomu ti to blbne. Chvíľu počkaj, daj si kávu alebo cigarku. Alebo si vyšparaj sopeľ, ale hlavne ho nezjedz. Ak tam chyba, sama sa opraví. Môžeš zavrieť. Teraz sa znova vrátime na rast. Stlačíme pravým. Môžete skopírovať tieto štartovacie príkazy. Ten prvý ti dovolí otáčať sa rýchlejšie. A ten druhý tam proste daj. Nic leto neurobí. Čím väčšie číslo na headlamp, tým rýchlejšie sa otočíš. Hre je to veľmi užitočné a všetci profíci tak hrajú. Tento príkaz nájdeš v popisku videa. Ideme ďalej na trošku ťažšie nastavenia. Tentokrát do vyhľadávača napíšeš Device Manager alebo správca zariadení. Nájdi si priečinok System. Nájdi High Precision Event Timer. Alebo časovač vysokej presnosti udalosti. Vypni ho. Skús pustiť hru a uvidíš, či máš viac FPS-iek. Niekedy to môže stúpnuť až o 15%. Ďalšia vec, o ktorej málo kto vie, je vypnúť G-Sync. To je vlastne vyhľadzovanie obrazovky od NVIDIA. Choďte do nastavení NVIDIA, Control Panel, G-Sync a vypnite ho. Budete mať lepšiu odozvu a celková hra bude ostrejšia a presnejšia. Teraz trochu náročné, ale veľmi efektívne. Skúsime vypnúť virtuálne jadra vašeho procesora. Odporúčam na novších procesoroch, ale môžete aj staršie. Stiahnite si proces LASU, link v popiske videa. Otvorte a v procesoch nájdete Steam32.exe. Stlačte pravým tlačítkom CPU Affinity, Always a dajte Disable Hyperthreading. Ak máte AMDčko, bude tam písané Disable SMT. Teraz spustíme rast a skontrolujeme, či máme všetky virtuálne jadra vypnuté. Toto vám môže veľmi pomôcť a dodať až 40% viac FPS. Každý má iné výsledky. Ale čím máte modernejší procesor, týmto viac môže pomôcť. Tlačíme Ctrl Alt Delete, detaily na rast.client.exe a pozrieme sa, či to je vypnuté. Affinity, ale ako vidíte, každé druhé jadro je vypnuté. Teraz sa môžete k ľudia vrátiť na oficiálny server a verím, že budete mať lepšie FPS-ka a lepší výkon. V raste sa takisto používajú konzolové príkazy, ktoré vám uľahčia hru alebo dajú veľmi taktickú výhodu. A na bojisku každá sekunda pomôže. Stlačte F1 a do konzole napíšte toto. Takisto to máte v popisku videa. Stlačením klavesy F2 sa vám okamžite otvorí combat log a máte presný prehľad, čo sa deje, čo ste trafili a koľko zostáva v životu nepriateľovi, stene, zvieratiu alebo hocičomu, čo trafíte. Takisto vám dokáže vzdialenosť a či vôbec server zaregistroval vašu strelu. Je to veľmi dôležité a profesionáli to používajú stále. Ja osobne sa hrábem v combat logu po každom boji, kde uvidím presne, čo sa dialo. Niekedy raz môže byť veľmi ticho, ale tvoje audio je na maximum. Čo s tým? Jednoducho napíš Audio Master, jednotka je základ a čo pridáš, o toľko sa zvýši. Lepší pohľad a výhľad za zbraňou. Pokiaľ to nemáte nastavené, tak uvidíte presne toto. Zbraň je veľká a blokuje výhľad. Napíš tento príkaz do konzoly a všimni si, ako sa zbraň zdiali. Zrazu je zbraň menšia a mieríš z väčšie diaľky. Takto to má nastavené každý profik. Čím lepšie vidíš, tým viac zabiješ. Logické. Toto je jeden z najlepších príkazov v hre. Ako si obraz približovať a oddialiť. Môžete si ho nastaviť na ľubovoľný gombík. Ja to mám na mouse 4.
Je to môj extra gombík na myši. Tvoj sa môže líšiť, takže skús si nájsť ten správny. Na jeden makro dáš 70 a na druhý dáš 90. Potom ich stlačením sa ti bude obraz približovať alebo zdialovať. Je to vlastne niečo ako zdarma scope. A keď si zvykneš, budeš to používať stále. A to sa vyplatí. Týchto príkazov v raste je veľa, ale ja vám dávam tie, ktoré sa používajú najviac. Autokrauč sa vlastne zohne automaticky za vás, keď sa vaša hlava dotkne nejakého stropu. Takže nemusíte stláčať crouch, teraz zohnutie sa. Toto je hlavne výhodné v skokoch. Teraz skáčem bez toho, aby som stláčal crouch. Všetko je to vlastne automatické a ľahšie. Ak máte veľkú base a drsné skoky, toto vám život uľahčí. A kto by nechcel ľahký život? V poslednej sekcii videa vám ukážem najlepšie nastavenie na PvP, teda player versus player. Prvé čo spravíme, vypneme si trasenie hlavy. Nastavenia hlava, head bob, off. Zvyšné nastavenia podľa chuti, nebudem to rozoberať. Na obrazovku dáme FPS limit 0 a vypneme V-Sync. Ak bude zapnutý, vaša obrazovka sa dostane maximálne na 60 FPS. A to sa nevyplatí. Ďalej v nastaveniach podľa chuti, medium alebo high, tamto veľký rozdiel nerobí. Render na jednotku, DLSS vypneme, kvalita tieňov 0, kaskády na 0, max shadow lights 0, celá voda 0, shader závisí od vás, ale na 200 to je fajn, draw distance na stred, rendering vypnutý, Nvidia Reflex zapnuté všetko a kvalita objektov ako to mám ja. Nehajte hlavne kvalitu stromov vyššie, aby ste lepšie videli nepriateľa. Nastavenia obrázka všetko vypnúť, iba zaostrenie necháme pustené. Ak chcete nejaké vyladzovanie hrán, odporúčam TSAA. Nastavenie farie podľa chuti, modré huby a tak. A posledné celkom dôležité. Ak máte 16 GB rámku, tak to dajte na 4000. Ak máte 8 GB rámku, tak na 2000. Čím viac rámky, tým vyššie GC buffer. Takto vám to aspoň nebude sekať vo fajtoch. A je to, máš to nastavené. Takisto raz vydáva každý mesiac nové updaty. U nás na československej scéne sa tomu veduje iba jeden človek a je v tom fakt dobrý. Volá sa Brokes a robí videa o mesačných updatoch rastu. Určite ho navštívte na YouTube, má tam skvelé videa a super sa mu to rozbehlo. Takisto sa venuje príbehom a roleplayu. Páči sa mi, ako každé video rozoberie do detailu, takže vaše makovičky nič neminú. Rast sa neustále mení a aby ste mali výhodu, proste musíte byť informovaní. Brokes to robí na výbornú, preto tam choďte, hoďte mu like, follow a určite sa podpíšte. Link na jeho kanál v popiske tohto videa. A nezabudnite, informácia je sila. Verím, že po tomto videu vám raz pôjde lepšie. Bolo by super, keby ste mohli napísať do komentov, či vám to fungovalo alebo nie. A takisto, koľko FPS ste získali. Ak máte nejaké iné typy na konzolové príkazy, kľudne ich napíšte do komentov a uvidíme, ktorý je najlepší. Ďakujem za pozretie. Čaute. No dobre, už mi to ide. Už to ide. Raidli ma.